veľa tímom v tejto sezóne zatiaľ nevydarila. Sa nevydarila ani trojka Ďurečka, ale Lašnicová sa možno vydarí a bude to tak. Rozhodí za perimeter Dragovič a jeho pozícia. Predsa len Petar Dragovič, povedzme, že má aj trošku iné úlohy na hracej ploche, ako dáva to. Grace späť na hracej ploche. Malo to veľmi dobre rozbehnuté k nejakému efektnému zakončeniu. Lopta mu vypadla z rúk. Takže McLaughlin. Lopta premýšľala a Láštic. McLaughlin. Do trojky nešiel, naopak skvele sa dokázal obtočiť, opäť netriafa svoj trojbodový pokus. Fantastickým spôsobom sa teraz to trikrát skúšal na koš za 2 body, trikrát za 3 body a stále nič. Výborný dvojbodový pokus Megla. Aj vyhrávajú. No a toto už možno je aj timeout Ďurďeho Iliča. V tejto tretej štvrtine vzhľadom k tej nedisciplinovanosti hostíc Komárna je to naozaj dosť dobrá šanca pre Handlovu spraviť si nejaký ten trhák. Pred štvrtou štvrtinou mať nejaký ten vankúšik, no vypotrí, Hansen sa pošmykol, potrebuje rýchlo loptu odovzdať, zvládol to cez Harrisa. Chaotické okamihy, Hansen ukončí to trojkou, nie je presný, ale McLaughlin doskakuje. Opäť Hansen ide do koša, získa.